Ahojte, rád by som sa podelil o svoju osobnú skúsenosť s externým mikrofónom Rode Video Micro. To je on. Takto to vyzerá. A je k tomu aj takáto suprová protiveterná ochrana. Hovorí sa tomu Dead Cat. Takže poďme na to. Nechcem, aby toto vyznalo ako nejakým spôsobom nejaká recenzia alebo niečo. Nie je to recenzia. Neviem k tomu podať nejaké kvantá strašných číselných údajov. Je to len skúsenosť a názor obyčajného človeka, ktorý si niečo také kúpil a má v úmysle to na niečo použiť. Takže je to názor z pohľadu bežného užívateľa a bežného človeka. Toto je ukážka zvukového záznamu na obyčajný nejaký šitný telefón Honor 9 bez nejakých čári mári vecí. Telefón je normálne položený na stole, opretý o šálku s kávou a je odo mňa asi 1 meter. Toto je ukážka zvukového záznamu na akčnú kameru GoPro Hero 7 Black. Kamera je odo mňa asi 1 meter, položená na stole v plastovom frame. Mikrofón je nastavený na stereo, bez protiveternej ochrany. Nič som nenastavoval, nič som neupravoval, o obraz mi nejde, ide mi čisto len o ten zvuk, ktorý je momentálne počuť na zázname. Toto je ukážka zvukového záznamu na digitálnu zrkadlovku Nikon D5200. Fotoaparát je na statíve, nahráva na interný stereo mikrofón, je asi 1 meter odo mňa. Citlivosť mikrofónu je nastavená manuálne na úroveň 10 z 20. Tá desinka bola bohate postačujúca na to, kde sa nachádzam a ako to tu znie. Je to trošku plechové, ale podstatné je to, že foťák na statíve, interný mikrofón, úroveň 10, manuálne nastavená. Toto je zvuk. Takže v tejto chvíli už počúvame zvukový záznam z externého mikrofónu Rode Video Micro pripevneného na digitálnu zrkadlovku Nikon D5200. Nastavenie je citlivosť na 10, prepnutá na manuálne nastavenie, vzdialenosť ako foťáku, tak aj mikrofónu odo mňa je tak, ako bolo doteraz u všetkého, to znamená ten 1 meter. A toto je záznam z tohoto mikrofónu, ktorý v tejto chvíli počujete. Neviem, či to tam bude počuť alebo nebude počuť. Všade pod záznamom je dosť výrazný šum, ktorý samozrejme s tým, ako sa zvyšuje citlivosť toho mikrofónu, narastá. Skúšal som to asi pol dňa, menil som rôzne nastavenia, skúšal som nižšiu citlivosť, vyššiu citlivosť, vypínať vo fotoaparáte všetko možné, zapínať, kombinovať, vypínať ostrenie a neviem čo ešte. Ten šum je tam stále, nejakým spôsobom som sa ho nevedel zbaviť. A podľa všetkých recenzií, ktoré som čítal, by to mal byť super mikrák. Neviem, mne to tak osobne neprípada, ja nechcem nič haniť ani okydávať, ale čakal som od toho asi viac. Ten šum bude strašný. Moment. Takže sme späť pri tom GoPročku. Čo som tým všetkým chcel povedať? Asi to, že čakal som od toho mikrofónu, že tá kvalita toho zvukového záznamu pôjde o hodne hore. Takže asi som čakal, neviem čo, že z toho bude. Ako som hovoril, nechcem okydávať, haniť alebo niečo, toto je len moja osobná skúsenosť. Porovnával som to so zvukovým záznamom z rôznych zariadení a od toho externého mikrofónu som čakal, aspoň tak sa to všade hovorilo, natočiť a je možné okamžite to zdieľať, netreba s tým nič robiť. Myslím si, že toto sa nedá natočiť a hneď zdieľať, pretože keby som niekam dal takto zašumenú nahrávku zvukovú, tak ma s tým asi každý pošle niekam. Takže mne osobne to dosť vadí. Či je možné ten šum z toho odstrániť? Áno, je.
Je možné ho odstrániť v postprodukcii. Ja som to skúšal v počítači odstrániť v programe Sony Vegas. Dá sa to. Keď sa s tým pohráte, je možné ten šum utlmiť, eliminovať, aj keď možno sa neviem s tým možno až tak dobre narábať, nepodarilo sa mi to úplne 100%, ale povedzme na nejakých 90% ten šum sa dá potlačiť. Ale to mne osobne vadí, pretože ja som čakal, že keď ten mikrák tam bude, že ten záznam bude použiteľný i hneď, okamžite, bez nejakých úprav. Pretože keď si to potom porovnám napríklad so záznamom z toho GoPra, dokonca aj so záznamom z toho telefónu, ten zvuk tam je čistý, síce možno je trošku plechový, tak ako aj z tej zrkadlovky, ale pre mňa výhoda, že netreba s tým nič robiť. Je plechový, ale je zrozumiteľný. Takže môj názor, neviem, či to je vadný kus, ten mikrofón, ktorý mám. Pozeral som to aj v iných nejakých recenziách. Tento problém sa vyskytol u viacerých ľudí, ktorí to spomínali, či už na zahraničných fórach nejakých, že dochádza tam k výraznému šumeniu. Dokonca kontaktovali niektorí aj výrobcu, ktorý odporúča, že to robí automatické nastavenie citlivosti mikrofónu, že treba to vypnúť. Ja som to všetko vypol, prepínal som krížom, krážom, pomenil som neviem čo všetko možné, dokonca som skúšal vypnúť svetlo, Wi-Fi router a neviem čo, že či tam nejaká interferencia, alebo či sa to nejakým spôsobom neruší. Nič nepomohlo, ten šum tam proste je stále. Takže neviem, ako s tým si ja ešte môžem pomôcť. Toto je moja skúsenosť, myslím si, že neviem ako iný, ja s tým nie som spokojný a určite ten mikrák pôjde naspäť tam, odkiaľ prišiel, pretože takto ako to je, mi je to v podstate na nič. Ak niekto vie, čo sa s tým dá urobiť, akým spôsobom sa to dá opraviť, alebo tak nejak, kľudne nech mi to tam napíše. Ja budem mil rád. Toť vše.